Ahojte, milé žienky, vítajte na druhom webináre z cyklu Ženské mystérium. Zažij silu cyklu. Ahojte všetky. My vás tu pekne vítame a dnešnou témou je jar. Vnútorná jar, jarná múza, aké máme inšpiratívne obdobie, ktoré prichádza hneď po menštruačnej fáze. Dneska budete vidieť taký krásny kontrast medzi nimi, pretože ja som práve v tej menštruačnej a Simoka je už v tej ďalšej, takže budeme to mať akože autenticky, geniálne. Hej, demonštrácia bude veľmi jasná. Ja som nedávno skončila menštruáciu, takže už postupne sa vyťahujem z tej jaskyne. Dovolila som si konečne spomaliť, tak je to vynikajúce. A uvidíte asi aj ten rozdiel v energii. Takže my si ideme zdieľať prezentáciu, nech na nič nezabudneme, alebo predsa len jeden domenštruovaný mozog, ďalší menštruujúci. Chápeme sa, čo sa môže diať v takýchto prípadoch. Takže teraz si to iba dáme, že slideshow, hop, šup. Dobre, Malo by a, vám to ísť. dobre. Deniska prišla, výborne. Ahoj, Deniska. Takto. Baví, takže niečo sa nám tu deje. Spomalí ju ešte. Mhm. Počkajte, stop share. Takto. A ešte raz, pretože technika mi nejako nejde. Dobre. Oj, tu sme. No, ti to už preskočilo na ten Jo. obraz. Takže takto. Jo. A dáme. Nie. Takto by sme to asi mohli dať. Tak, a bude to super. Dobre. Takže znova sa vrátime k tomu, že prečo sme tu. Sme tu pretože sme zabudli žiť podľa ženskej biológie. Žijeme vo svete, ktorý je nastavený pre mužský lineárny svet. Ráno sa zobudíš a máš štandardne rovnaký výkon. A minulé, ešte sa trošku poopravím k minulému workshopu, kde som povedala, že vlastne muži fungujú na tom cirkadiálnom a my na oboch, aj cirkadiálnom a infradiálnom rytme. Avšak ešte by som chcela doplniť, že aj muži majú nejaký infradiálny rytmus, ale nie je to samozrejme tento náš hormonálny, ale oni tiež fungujú trošku sezónne, pretože predsa len ten cirkadiálny rytmus nie je 365 dní v roku úplne rovnaký v našom časovom pásme. Takže každý máme svoje cykly, ale u nás je to dominantnejšie. No a sme tu preto, lebo aj keď sme každý týždeň iné, máme inú úroveň energie, kreativity, tvorivosti, komunikatívnosti, tak aj tak sa snažíme dať zo seba to najlepšie, ako keby sme všetko mali na tej najvyššej úrovni každý jeden deň v mesiaci. Potom sa do toho tlačíme a čudujeme sa, že sme unavené, vyčerpané, náladové, emotívne a nevieme možno ani, že ako s tým narábať. Takže preto sme tu, aby sme si povedali, že my sme cyklické, že je to úplne v poriadku, že sme každý týždeň iné a ako môžeme vyrovnať svoje hormóny tak, aby tento cyklus pracoval pre nás, aby nás to neprevalcovalo. Máš ešte aj ty niečo k tomu? Um, mm, Ako všetky tieto nástroje sú takou veľmi dobrou pomôckou naozaj na to, aby sme žili v prijatí s tou našou premenlivosťou. Ako napríklad ja mám dneska teda prvý deň menštruačnej fázy a ja napríklad na fyzickej úrovni naozaj necítim žiadnu bolesť, nemám žiadne krče, že takto som schopná fungovať na takého poloautopilota. Ale čo sa týka takej tej mojej vnútornej energie, tak naozaj ja hibernujem počas celého dňa, tak nejako konštantne od rána až po dnešok a cítim sa v tom veľmi dobre. Že čas pre výgrt bol včera, keď naši muži trošku nespolupracovali s našimi predstavami a očakávaniami o tom potom, ale to je taký ten akože temný záblesk v tom celom. Takže toto je spôsob, ako sa dá byť v tom prijatí. Mhm. Takže dneska si povieme o
prvej fáze menštruačného cyklu, povieme si aj prečo je to prvá, je folikulárna fáza. Povieme si, ako podporiť naše hormóny na ich prirodzenej linke cez stravu, cvičenie, mindset, alebo aj prácu a bežné aktivity, alebo aj intimný život. A potom nám Ivka povie niečo o archetype panny, ktorý sa spája práve s folikulárnou fázou a zažijeme si aj dýchové cvičenia, ktoré podporia túto fázu, ktoré si môžete potom zo záznamu pustiť, keď príde práve tá folikulárna fáza, aby vás to podporilo v tejto energii. A, takže to sme si povedali. Moje meno je Simona Rej, som joginka, mama v prvom rade asi. Keď, síce na materskej, ale predtým som koučovala, mentorovala, organizovala transformačné pobyty a som taká akože voľnočasová biohackerka, neberiem to až tak príliš vážne, ale žijem podľa tých biohackingových princípov a rada zdieľam to, čo mne funguje. A a možno aj to, čo mi nefunguje, pretože pre každú z nás to funguje inak. Takže toľko o mne. A ja som Iva Halašová, ja som teda tiež mamina dvoch detí, som manželka a ja som asi všetko v jednom. Bylinkárka, záhradkárka, učiteľka na plný úväzok. A zároveň si robím ešte stále popri vyučovaní a staraní sa o rodinu mnohé kurzy. Chodím na etikoterapiu štvrtý rok. Som absolventkou ročnej školy Kňaždiek živený pod vedením Andrejky Sobotovej, Kristínky Dubajovej. Navštevovala som rôzne kurzy, semináre, workshopy, víkendové alebo aj dlhšie trvajúce. A vyštudovala som herectvo. A je to veľmi prepojiteľné. Som zistila po dlhšom čase, že mnoho techník, ktoré sme robili vlastne v rámci školy, tak je veľmi aplikovateľných do toho praktického života, ale aj do akoby v prepojení s tými technikami, ktoré som robila na tých rôznych workshopoch, že to spolu veľmi súvisí. Takže ja som taká multifunkčná, ako sme všetky však. Niekedy sa inak nedá, že? Alebo máme takýto program, že nedá sa. No dobre. Poďme naspäť k hormónom. Čo sa vlastne deje? Minulý workshop sme si to vysvetlili úplne do detailov, čo sa vlastne deje. A my sa tentokrát zameráme práve na túto folikulárnu fázu. Toto je inak screenshot z aplikácie O-Cycle od Baniary. Neviem, či ju poznáte a sledujete na Instagrame. Ja vám to napíšem aj do chatu, že Baniary a O-Cycle. Výborná aplikácia. Ja mám v mojom telefóne rôzne tieto biohackingové aplikácie práve na cyklus, ako sa zosúladiť s ním. Ale to, čo baba Slovenka dala dokopy, je niečo úplne špičkové, že každý si tam vie dať do tej svojej hĺbky, koľko chce. Neplatená reklama. Zatiaľ. Každopádne, takže teraz sa venujeme tejto folikulárnej fáze. Ako vidíme, tak Juka je niekde tu, takže akože uh, hormóny 0,0, nič sa nedieje, ale už začiatkom folikulárnej fáze, tu som ja, hej, čiže ja už mám trošku viacej energie, ale uvidíme o týždeň, že kde budem rozhodnutá. Mne už postupne začal stúpať estrogen, to je tá naša vnútorná diva, ktorá chce byť videná, ktorá je žiarivá, ktorá je príťažlivá, ktorá chce skúšať nové veci, je dobrodružná a taktiež nám stúpa už potom ten folikostimulačný hormón, ktorý nám vypúšťa vajíčko. Takže táto fáza je, že síce tu je to takto rozvrstvené podľa toho, koľko krvácame. Každý to má inak. To si budeme hovoriť na budúce, ale môže byť tá menštruačná fáza, že 3 až 7 dní. Zdravá je tak okolo tých 5 až 7 dní hranica. A potom do nejakého 13. 14. dňa, čiže od nejakého, dajme tomu, že od 6. do 14. alebo 13. dňa máme túto folikulárnu fázu. Aj. Máme tie? No neviem, myslím, že som jeden slajd zabudla, nevadí. Takže folikulárna fáza je vtedy, keď nám rastie ten estrogen, tak nám rastie aj energia a prichádza nám taký svieži reštart, že prestaneme krvácať zrazu, že
konečne sa začínam cítiť ako ja. Rastie nám sebavedomie a zrazu vykúkame z tej našej menštruačnej jaskyne a začíname vnímať, že čo sa vlastne deje, chce sa nám viacej vykúkať do toho sveta, sme zvedavé a chceme skúšať nové veci. Ja som ťa ešte chcela poprosiť, že či by si nepovedala žienkam o tom, že vlastne my by sme mali datovať akoby cyklus od tejto fázy. Nie od tej menštruačnej. Ono sa to síce lepšie vypočítava od prvej menštruácie, že koľko ten cyklus trvá, ale vlastne toto by mala byť tá prvá fáza, ten Mhm. začiatok, keď to spojíme s takým tým cyklom roka, ale aj cyklom života. Vieš, s tým prvým nádychom spojitosti. Um, Ono je to tak, že my sme naučení v tejto našej mužskej paradigme, že nový rok oslavujeme v strede zimy, kedy je všetko zamrznuté, nič sa nedeje a my oslavujeme nový začiatok. Proste no to nedáva úplne logiku, ono to má aj vysvetlenie v tom, že začal sa oslavovať 1. január ako začiatok roka v Rímskej ríši, kedy skončili 10-dňové orgie a čas, kedy sa... Bujare oslavy, Tak, áno. no, lepší názov má, Áno. bojare oslavy. A už bol čas začať platiť dane, takže proste vtedy sa nastavilo, že od teraz budeme mať nový rok. Avšak tradične v tých starovekých kultúrách sa oslavoval nový rok s príchodom jary. Väčšinou to bol teda to bolo obdobie jarnej rovnodennosti 21. marca. Mhm. Ono to je podľa Mhm. astrológie, hej, čiže niekedy 20. niekedy 21. A marca. to súvisí s mesiacom, v akej Tak, fáze tak. je. Áno, či od splnu do, neviem, neviem presne, ako nechcem zavádzať, ale proste súvisí to s fázou Luny. Tak. A mm, ten nový začiatok oslavujem vtedy, keď naozaj energia v prírode praje tým novým začiatkom. Máme tu na kvitnú kvietky, my sadíme semiačka do zeme, a všetko začína rozkvítať. Cítime ten príval tej novej energie. No a preto je to prvá fáza cyklu, pretože vtedy naozaj začíname tak, ako by aj to kolo roka malo začínať na jar a nie v zime, lebo v zime sa už všetko dokončuje. A celá táto folikulárna fáza je prepojená naozaj s tou jarou, lebo budeme si hovoriť o tom, že ako jesť, ako cvičiť, ako robiť všetko to, čo sa nám prirodzene pýta počas tej jary. A jar nám súvisí ešte aj s pohanskými sviatkami, ktoré Mhm. máme. A o tom môžeš povedať ty? Ja si tam... No, ono vlastne ten kresťanský svet si tie pohanské sviatky oslovil práve kvôli tomu, že nemohli ich úplne z toho povedomia ľudí nejako dostať preč. Čiže ja to budem hovoriť cez to, čo pozná väčšina z nás, a to je samozrejme Veľká noc, kedy vo folklóre stále ešte môžeme byť svedkami toho, že sa robia oblievačky a šibačky. Ale ono to má vlastne o mnoho hlbší význam, že nie je to o tom, ako tú dievku vymágať v ľadovom potoku a vybiť ju korbáčom. Ale my keď sa na to pozrieme do tej hlbšej roviny, tak zistíme, že vlastne korbáč je symbol falický, mužský a vajíčko je symbol ženstva. A to poslanie, ktoré mal tento sviatok priniesť, bolo uctiť si ženu tým, že ju pokropíme sviežou vodou, aby sme a, nejakým spôsobom ju ako pripravili na tú ženskú cestu. A zase žena dáva mužom ako na znak úcty to vajíčko, tú svoju plodnosť, tú svoju pripravenosť na tú svoju cestu ženstva ďalej. Povedala som dosť o tom? Či ešte chceš to nejako Môže doplniť? to byť, lebo povedala si o vajíčku a Mhm. myslím si, že predsa len som dala, dala som ten slajd, že čo sa vlastne deje na úrovni tela. Takže po menštruácii môžeme vidieť, že telo sa tu začne pomalinky, toto je akoby, že stielka maternice, sa začína znova zobudzať. Estrogen nám pomaly stúpa a spolu s tým folikostimulačným hormónom podporuje rast folikulov tých našich vajíčok. Sliznica maternice sa obnovuje, energia aj nálada sa stabilizujú a myseľ sa stáva jasnejšou. No a ako tento dominantný folikul dozrieva, prichádza aj náraz motivácie, sebavedomia a bystrosti. Preto je to aj tá naša fáza prípravy. A ako sa toto deje, tak sa nám mení aj
ten sekret alebo výtok, ktorý vieme pozorovať. Zo začiatku má takú krémovejšiu konzistenciu, avšak ako sa nám blíži ovulácia, kedy sa vlastne to vajíčko už dozreté uvoľní, tak vtedy sa ten výtok stáva Čírim. čírim a má konzistenciu ako keby bielko, Hej. vaječné bielko. Takže vtedy vieme, že keď je už číre, tak to značí plodnosť a ovuláciu. Uh, takže tá vnútorná jar je naozaj o tom dozrievaní toho vajíčka, o tej plodnosti, o príprave na tú ďalšiu fázu, na to, čo sa môže vytvoriť, či už je to na tej biologickej úrovni nový život, alebo vieme, že na Na jar sa tej rodia rôzne uh, zvieratka, mláďatka, mláďatka, že ožíva doslova tá príroda. Srší v nej ten oheň nových začiatkov. no, včielky bzučia, včielky kvietočky, vieme. Áno, Hej? áno. No. Hm. Takže toto sa deje na úrovni biológie. By som tam ešte doplnila, ak môžem, že Mhm. ono akoby tá príprava na niečo nové, v zmysle toho uvoľnenia vajíčka, akože príprava na tehotenstvo potenciálne, môže byť vnímaná ale na tej úrovni energetickej, že vlastne tu je naozaj ten čas na to, aby sme si ako doslova nehali uhniezdiť nové nápady, nové také nejaké ako naše kreatívne štartéry alebo niečo. Že toto je ten ideálny čas začať niečo. Ale nie ešte dokončiť, aspoň začať. Že máme takú tú jasnosť v mysle, môžeme byť doslova tehotné s novými nápadmi. Tak. A tomu sa vrátim potom, že ako Áno, podporiť tú našu mysel, lebo tieto workshopy, ktoré vlastne už dneska začíname, majú jasnú štruktúru, že budeme si hovoriť o tom ženskom biohackingu, ako podporiť telo, ako podporiť mysel, ako podporiť dušu a ako pracovať s archetypom, ktorý je napojený na túto fázu. Ach, pip. tip. No, predtým takto ešte, ako prejdeme na ten samotný biohacking, tak by som chcela povedať alebo zopakovať, že biohacking je experimentátorský prístup. To znamená, že je to vystavané, tieto rady, na základe vedeckých poznatkov, avšak veda kedysi tvrdila, že máme geocentrický model, že Zem je stredom vesmíru a až kým sa to nevyvrátilo. Čiže ono, tá veda sa postupne iba dopracovala k nejakým fázam a niektoré také staroveké názory, ako napríklad, a nie že názory, ale Ayurveda, čo je veda o zdraví v preklade, má veľmi krásny systém, ktorý sa napríklad v niečom vylúčuje s tým ženským biohackingom, takže možno sa tam aj dostaneme, že veda sa dostane na to, že začne potvrdzovať to, čo vlastne niektoré národy vedia už po tisícročia. Teraz však ponúkam nástroje ženského biohackingu, ako ho poznáme teraz, a je to pozvanie na experimenty, aby ste zistili, čo vám funguje, čo vám nefunguje, a môžete sa tým inšpirovať, ale hlavne netreba to brať ako dogmu. Všetko, čo hovorím, je inšpirácia, nie je to dogma. Dobre? Dobre, ideme na to. Takže strava. Asi vieme, že na jar zrazu nám chutia klíčky, to naše telo si pýta ten vnútorný detox, viacej zeleného, viacej farebného na našom tanieri. A takto sa máme stravovať aj v tej našej vnútornej jari každý mesiac, čo je folikulárna fáza. Čiže siahame po ľahkej, sviežej a čerstvej strave. Prečo? Pretože ako sme videli na slajde s Na obrázku, kde sú tie hormóny. takto, tak vlastne stúpa nám estrogen. A my sme si minule povedali, že je super podporiť ten rast estrogenu a to je toho nášho driveu, ktorý máme, avšak nemôžeme ho mať príliš vysoko, pretože nám spôsobí estrogenovú dominanciu, potom sa nám netvorí progesterón a vznikajú rôzne problémy ako cysty, alebo možno až endometrióza, problémy s PMS a tak ďalej. Čiže my síce podporujeme rast toho estrogenu, ale my potrebujeme podporiť detoxifikáciu toho prebytočného estrogenu, aby nám to nerobilo zle. A zároveň, ako sa nám tvoria tie vajíčka, tak my potrebujeme stravou podporiť a tými mikronutrientami podporiť rast tých folikulov, tých vajíčok. Čiže, čo jesť a prečo? Takže jednak listová a kapustovitá zelenina, výborný je kel,
rôzne šaláty, brokolica a karfiol. Tieto zeleniny nám pomáhajú alebo pomáhajú pečení rozkladať a vyplavovať ten nadbytočný estrogen. Ďalej fermentované jedlá, ako kimči, kyslá kapusta, kefír, jogurty, posilňujú črevný mikrobióm a imunitu, ktorá jedna akože hrá dôležitú úlohu v našej hormonálnej rovnováhe, ale zároveň aj potom, ako sme boli oslabené počas menštruácie, tak potrebujeme si znova nakopnúť tú imunitu. Chudé bielkoviny, ako sú ryby, krevety, vajíčka, No, hydina. hydina. Um, to nám pomáha tvoriť tie folikuly, avšak tu na pozor, vegáni, na tofu. Pretože akékoľvek mm, prípravky, ale tá, že akákoľvek stráva vyrobená zo soje, a pokiaľ není fermentovaná, čiže tempeh, že tempeh je ešte OK, zdroj bielkovín, aj fermentované, ale tofu nám zvyšuje fytoestrogen, čo nám ako keby, že ešte navyšuje Nový estrogen. ten estrogen v našom tele a není to úplne pre nás hodné, najmä nie v tejto fáze, keď nám ten estrogen rastie. Ďalej komplexné sacharidy, ale s mierou. Hej, čiže ovoz, pšeno, quinoa, niečo, čo nám postupne uvoľňuje tú energiu, aby sme nemali nejaký výkyv. Áno, tým, ako nám stúpa estrogen, tak nám aj klesá chuť po jedlo, že nám máme menšiu potrebu jesť. Takže to treba využiť práve na tie ľahšie jedlá. Potom citrusy a bobulové ovocie kvôli vitamínu C, ktoré podporujú vstrebávanie kolagénu, aby nám pokožka žiarila, aby sme boli krásne, stále mladé, že? Zdravé tuky sú veľmi dôležité. Zase raz podpora rastu folikulov. Tí, ktorí už sú skúsení v biohackingu a optimalizácii životosprávy, tak napríklad, že sacharidy by mali byť okolo tých 15-20%, bielkoviny 25 až 40% a 60% zdravé tuky, ako je avokádo, olivový olej a rôzne orechy. Ideálne namočené, naklíčené. Toto je to, čo vlastne to naše telo dokáže krásne podporiť. No a potom pre jód, morské riasy a treska, pretože to nám pomáha dodať energiu a riadi aj hormonálny systém. Keď hovoríme, že čo sa týka stravy, tak vo folikulárnej fáze my potrebujeme detoxifikovať estrogen, čo sa nám deje v pečení. A preto tú pečeň nezaťažujeme zbytočne nejakými mastnými a ťažkými jedlami. Taktiež to nepreháňame s červeným mesom, ktoré má síce dostatok Železa. železa, ale môže brzdiť detox estrogénu. A ako som už spomínala, že nefermentovaná soja. Na to pozor v tejto fáze. A potom je taká zaujímavá taktika na podporu mikroživín pre náš cyklus a to je tzv. Že seed cycling. To je, že meníme si semiačka, ktoré jeme každý deň. Vo folikulárnej a ovulačnej fáze sú to ľanové a tekvicové semiačka, ktoré si pomelieme a každý deň zjeme za lyžicu. A to nám vlastne dodá tie mikroživiny, najmä zinok, ktoré nám pomôžu s tvorbou folikulu. No a čo sa týka tej stravy, tak hovorím, neberme to ako dogmu, ale toto je presne to obdobie, kedy môžeme experimentovať, môžeme skúšať. Sedí mi toto, chutí mi toto, ako sa cítim potom, ako toto zjem. Hej? A to má byť nie, že sa najveľmi mi to chutí, zožerem celú čokoládu. Akože guilty as charged, dneska sa mi to podarilo. A hlavne, že v folikulárnej fáze nemáme jesť toľko veľa rafinovaného cukru, ale tak, no, život, chápeme sa. Takže treba experimentovať, lebo presne som potom cítila, že necítim sa potom až tak dobre. Viem, že keby som si napríklad dala nejaké smutičko, tak sa cítim asi lepšie. No a čo sa týka pôstu, alebo keďže experimentujeme, tak práve v tejto fáze je super podporiť aj tú prirodzenú detoxifikáciu organizma tým, že nebudeme telo zaťažovať zbytočne trávením a preto môžeme skúšať prerušované hľadovanie alebo
intermittent fasting. A môžeme skúsiť 13 až 18 hodinové posty, ako sa blížime ku ovulácii. Čiže hydratujeme sa správne a skúšame, že či nám to vôbec robí dobre. Dobre si povedala. Dobre. A čo sa týka cvičenia, celá táto budete ma počuť, môžeme hrať bingo, alebo kedy ste boli na výške, že drinking game, že vždy keď poviem, že experimentuj, takže dať si shot, môžeme si dať zázorový shot, alebo kurkumový nejaké, že nech som zdravé. Ale budem hovoriť veľmi veľa slovo experimentuj, dobrodružstvo, skúšaj, vymysli si nové prístupy. A to sa týka aj na cvičenie. Čiže A buď v nich pozorovateľom, nie tým sudcom. tak, ide mi to, nejde mi to, baví ma to, nebaví ma to. Ideme. A čím novšie a dynamickejšie, tým sa bude to naše vnútorné, járne ja tešiť Mm. viacej. Čiže tanec, kardio, zumba, high intensity interval training alebo silový tréning, kedy postupne priberáme tú váhu, lebo keď príde ovulácia, tak máme najväčšiu silu. Hej? Čiže to nám vie pomôcť. A čo vie veľmi dobre fungovať v tejto fáze, je spojiť pohyb s obrazotvornosťou. Hej? Čiže Ivka nám potom prezradí rôzne techniky práve ku tejto fáze, kedy môžeme spojiť pohyb s tým, čo si predstavujeme a môžeme sa nachádzať a vnímať svoje vlastné potreby, svoje vlastné vzorce myslenia, cítenia cez to, ako sa pohybujeme. Uh, takže hlavne nech máš z toho zábavu. Nech je to také odľahčené a nech cítiť z teba život. Takže toľko asi k cvičeniu. Tam sme ešte vraveli aj, že by bolo dobré aj otužovať, že to je taká celkom fajnúčka fáza. Vieš, zase. Zase, ja sa ospravedlňujem. No a ešte som zabudla povedať, že estrogen nám podporuje budovanie svalov a koordináciu. Čiže môžeš postupne s tou pribúdajúcou energiou posúvať svoje limity a skúšať aj také kúsky, ktoré by si bežne netrofla. Čiže aj crossfit alebo takéto veci, že naozaj skús, že čo to dá. My sme boli na Spartianovi cez leto. To bolo super. Takže dali sme si experimentík a vyšlo nám to úplne super. Takže tiež odporúčame, že ak radi veci skúšate, hrotíte, tak Áno. biohacky. Vítajte v klube. Biohacky, no to sú už tie, že, čo som hovorila, že najprv sa zlaďme s cyklom a optimalizujeme si stravu a životný štýl a prácu a náplň dní a potom skúšajme biohacky. Ale toto je práve to obdobie, kedy tie biohacky môžeme skúšať. Čiže všetko, čo ťa volá, nejaký nový nápad, let's go. A otužovanie, už som spomínala pre ženy, aby nám to nerozhádzalo hormóny, 10 až 15 stupňová voda je ideál. Chladnejšia už môže spôsobiť príliš veľký stres pre telo a potom nám to vie rozhádzať tú našu citlivú hormonálnu rovnováhu. A môžeme skúsiť, vždy keď ráno vstanem, postavím sa k otvorenému oknu a dám si do očí ráne slnko. A pôjdem na východ slnka na nejaký kopec cez víkend alebo tak. Dýchové cvičenia, ktoré dneska zažijete. Dáme si 8 cvičení. Hoci ktoré jedno z nich, ktoré si zapamätáte, môžete skúsiť praktizovať počas tohto obdobia. Prerušovaný pôst a adaptogény, čo sú látky, ktoré nám sa adaptujú na to, že keď máme príliš málo energie, tak nám ju dodajú, keď máme príliš veľa, tak nám ju stiahnu, čiže proste pomáhajú nám udržať nás v takej tej zdravej hladine. Čiže ak ideme skúšať s biohacking čokoľvek nové, tak biohacking je na to ako stvorený práve pre túto fázu. Tak, máš ešte niečo k telu? Ty si tam spomínala, že je to tá fáza, kedy naozaj veľa vládzeme, tak mne tam tak iba napadlo, že si pamätám, ako som zakladala záhradku svoju a ako som si 1,5 tony čadičových kvádrov nanosila sama v priebehu 2 dní do záhradky a urobila si nové hriadky, že naozaj, no ale i v nej fáze to proste nešlo, hej, že skúsila som, dalo sa mi to a potom, vieš, som to skúsila o 3 týždne neskôr a toto, no už zabúdajte.
Čiže nebať sa ísť do toho, že naozaj niekedy sme také možno opatrné k tomu nášmu telu, že to som si nikdy netrúfla robiť, neviem, ako to vypáli. Naozaj, toto je ten čas, kedy si to môžete dovoliť. A tým, že sme zvedavé prirodzene, čo sa vlastne dostávame aj k tej mysli, tak máme k sebe taký väčší súcit, že proste bereme to ako hru. A máme tam takú tú nevinnosť toho, že vyjde, nevyjde, nevadí, jolo, proste ideme skúsiť ďalej, hej? A, takže, čo tvoja mysel dokáže? A, vo folikulárnej fáze sa nám mysel prebudza do jasnosti. A vieme rozlišovať priority, analyzovať, učiť sa a systematicky plánovať. A vieme, že ak je niečo naozaj náročné, ako si ty spomínala, tak vtedy máme aj taký ten drive, že ako by sa to dalo, vieme viacej komunikovať s ChatGPT, že, že ako by sa to dalo vyriešiť, koho by som mohla akým spôsobom zapojiť. Um, proste máme takú tú mentalitu, chcem na to prísť. Je to aj čas, kedy naozaj si môžete trúfnuť vybaviť nejaké dôležité telefonáty alebo niečo, na čo už dlho čakáte. Ja to tak mám u seba, zase aj ponúkam iný pohľad, že ja keď v tejto fáze niečo idem riešiť, tak sa môžem spoľahnúť, že dostanem, čo chcem. Lebo moja schopnosť argumentácie je taká, že človek mi to zožerie aj so 4 navijakmi a ešte mi za to poďakuje. Hej? Ale hovorím, to mám takto ja. Takže ono postupne podľa mňa s blížiacou sa ovuláciou, Áno, pretože áno, áno. ovulácia je práve tá najkomunikatívnejšia fáza. A ešte je veľmi dôležité spomenúť, že my sme síce spomínali, že nejaké dni, ale takisto ako si predstaviť, že v prírode by to bolo, hej, že do 21. marca máme zimu, sneh. Presne, A hej. 22. marca Už zrazu nie. všetko kvitne a je jar. To tak A potom nefunguje. príde 21. júna a zrazu máme leto. Ono tak nefunguje, ono sa tak všetko tak prirodzene plinie a mení, takže takisto sa aj tieto naše schopnosti, aj keď Áno. ovulácia je reálne iba jeden deň v celom mesiaci, Áno. tak ale proste my môžeme tú energiu tej ovulácie cítiť už 3 dní predtým, 3 dní potom a tak ďalej. Čiže proste vieme s tou energiou narábať dlhšie. Takisto aj ono sa tak postupne mení, prelína. Mhm. Takže no určite, že akože tá neskorá folikulárna fáza, argumentácia, no ťažko argumentovať. No, s Júkou už vôbec nie. A môj priateľ tvrdí, že ani so mnou, takže uh, ďakujeme. Ale myslím si, že to má každá žena, pretože my proste cítime, vnímame, ale keď nám zapne tú analytickú mysel, tú logickú časť nášho ja, tak akože cez nás nejde cesta. Ono, každá žena to má, ale tu je možno také dôležité pripomenúť, že závisí to veľmi od toho, ako si dopriavate a ako si plníte potreby vašej duše a vášho tela. Lebo keď to splnené máte, keď vyživené ste, tak vtedy toto naozaj fungovať bude. Pokiaľ si nedoprajete v ostatných fázach, rokoch, mesiacoch to, čo potrebujete, tak akože tá dynamika tej energie tam niekde je, ale neviete celkom dobre s ňou pracovať. K tomu sa možno potom vrátime, keď budeme Mhm. rozprávať o tých tieňových aspektoch. Mm, ešte k tomu, čo dokáže mysel, tak si povedzme niečo o tých pracovných stratégiách. Toto je to ideálne obdobie, kedy sme zvedavé a chceme experimentovať a chceme skúšať nové veci. Um, aby sme zorganizovali tie brainstormingy, aby sme si zanalizovali rôzne dáta, zistili, ako to robia tí najlepší z najlepších a potom sa nimi inšpirovali. A že dobre, ak im to fungovalo, tak poďme to skúsiť a hľadať ako keby aj nové myšlienky z iných odvetví, z iných zdrojov, ktoré na oko s tým nesúvisia, ale my ženy dokážeme krásne prepájať a syntetizovať um, rôzne aspekty, rôzne učenia, rôzne múdra a vieme to aplikovať. Čiže naozaj tá intuícia aj akože bola vyostrená najmä v tej menštruácii, k tomu sa dostaneme o 3 týždne, ale máme tam akoby ten vhľad a my si ho potom dokážeme krásne zracionalizovať, aj dať si ho do času, že ako to zrealizovať, najmä počas tejto Folikulárnej folikulárnej fáze. fázy. No a aha, reklamné okienko. Táto fáza nám slúži na to, že my si teda vybrainstormujeme, že čo chceme dosiahnuť. My máme ten zámer a vieme, že
čo potrebujeme, aby sa stalo, akým spôsobom na to, aby sme ten cieľ dosiahli. Ono nemá sa všetko udiať práve v tejto folikulárnej fáze, pretože my ako cyklické bytosti máme rôzne dary v rôznych fázach cyklu. A ja som vyvinula nástroj cyklický diár a tu máte ukážku z jeho útrob znútra, kde je ku každému mesiacu plánovanie podľa cyklu. Čiže tu máme ukázané, že vo folikulárnej fáze, keď nám skončí menštruácia, ja už som si dala ten vhľad, že čo chcem vlastne tento cyklus dosiahnuť, aký mám zámer, čo by som chcela vyskúšať nové a potom si to môžem celé rozplánovať na celý cyklus. Tu si vybrainstormujem, čo chcem skúsiť, čo chcem vymyslieť, ako to mám naplánovať. Naplánujem si všetky dôležité stretnutia, vyjednávania, networkingy, dohody, zmluvy a tak ďalej na tú ovulačnú fázu. Potom také, keď už nám tie hormóny prajú k tomu, že sadnem si, idem, som dôsledná, spravím a proste makám ako stroj, len nech to mám všetko hotové, si naplánujem všetky také tie, čo vo folikulárnej fáze nám prídu ako nudné tásky, tak tie si naplánujeme na tú folikulárnu, tá luteálnu fázu a potom si naplánujeme aj na menštruačnú fázu to, čo potrebujeme zhodnotiť, zanalýzovať, aké dáta si máme pozrieť, na to, aby sme zistili, že či sme bližšie k tomu zámeru. Takže v tomto cyklickom diári, ktorý sa volá Kód bohyňa, máme akoby, že nástroj na to, aby sme si dokázali využiť dar tejto fázy a rozplánovať všetko veľmi logicky, pretože v tejto fáze sme veľmi v tej yangovej, mužskej energii, logickej a strategickej. A vieme si to potom hodiť do celého mesiaca, aby sme robili veci v súlade s našim cyklom. Nie, že sa budem hnať do brainstormingu vtedy, keď mám kreativitu úplne dole, alebo budem chcieť vyjednávať veci v menštruačnej fáze, kedy proste chcem, aby mi dal každý úplne pokoj a tie argumentačné schopnosti sú na nule. Hej? Čiže vieme si to pekne potom zakresliť do toho mesiaca. A v rámci tohto okienka ešte poviem, že vlastne aj čo sme sa bavili na minulom workshope o tých láskavých návykoch alebo to, ako máme jesť, cvičiť a tak ďalej, tak si to vieme krásne zaznačiť každý týždeň v láskavých návykoch, kde no, nejde o to, ako v tradičnom biohackingu, spravila som, nespravila som a potom prichádza pocit viny, bože, už 2 dní som to nespravila a potom sa tlačím do toho a idem sama proti sebe. Takto si to vieme iba krásne vizuálne skôr umelecky znázorniť a keď vidíme, že nám niečo, že nevyfarbujeme v nejakú oblasť už dosť dlhšie, tak vieme, že nie sme potom, že keď príde nejaký zdravotný problém, tak asi vieme, že prečo. Takže to vieme podporiť. Koniec okienka reklamného. A naspäť k tej energii, že povedali sme si, čomu nám tá energia praje, práve tým novým zámerom, ale čomu nepraje. Nepraje úplne tímovej spolupráci, lebo tým, že mám, že viem, čo chcem, viem, ako to chcem, ako to spravím, koho zapojím, mám presný obraz o tom, ako to má vyzerať, tak skúste spolupracovať s niekým, kto akorát není úplne v takom nastavení, pracuje pomalšie, ako by ste si vy vedeli predstaviť, že by to malo byť tie, ktoré máte partnerov, tak veľakrát možno poznáte, že ja som ho poprosila o to, aby to spravil a on to ešte není spravené a netrvá to deň, niekedy mesiace, 2 roky. alebo tak, hej. Každá to asi poznáme. Takže tímová spolupráca nám naozaj nejde v tej folikulárnej fáze ani tá emocionálna podpora, pretože keď niekto príde s nami, že potrebuje tak Priestor, áno, na vypočutie a súcitenie alebo pochopenie, tak nemáme zase OK. takéto pochopenie, že akože vieme vypočuť, ale máme potom tendenciu zľahčovať, dávať hneď Rady. rady Mhm. a povedať, čo ako má ten človek spraviť, že nie sme v takej tej vyživujúcej fáze, že sme práve v tom riešiacom móde. A keďže sme v tom riešiacom móde, tak sme frustrované z nedostatku výsledkov. Vieme robiť unáhlené rozhodnutia, lebo teraz už idem a potrebujem to spraviť teraz hneď.
A potom máme sklon tlačiť na okolie, čiže treba si dávať aj pozor na to, ako komunikujeme a čo komunikujeme. Niečo ešte? Ja ti potom k No, tomu dobre. budem rozprávať ešte. Dobre, a teraz ako vyživiť našu dušu? Volanie po dobrodružstve. Skúšame nové veci, nové aktivity, ideme na nové miesta, ktoré sme ešte nenavštívili, alebo pôjdeme na staré miesta a pozeráme sa na ne novým uhlom pohľadu, alebo sa zahráme hru, že keby som bola teraz švédska turistka, kam by som išla? Hej, že vymyslím si blbosti. Máme v sebe tú hravosť, obrazotvornosť, takže treba to využiť. Nové filmy, ísť do kina, ísť do novej reštaurácie, vyskúšať nové jedlo, um, mm, skúšať nové techniky osobnostného rozvoja a všetko, čo prebudza kreativitu a intuíciu. A plánovať, ak som to dostatočne nezdôraznila na predchádzajúcich slajdoch, tak zvizualizovať si možno aj také tie životné ciele, nielen tie mesačné, ale aj životné ciele, finančné plánovanie, um, dať si víziu, ako je napríklad ten vision board, hej, že zoberieš nožničky, papier, noviny a vystrihuješ si, alebo na Pintereste si vyskladávaš, že ako by si to chcela mať, tak toto je práve to vhodné obdobie snívať vo veľkom. A ten mozog nám už hľadá možnosti, že ako sa to môže stať prirodzene. No a posledná taká vec je kreatívne vyjadrenie. A to je to, že mm, ak maľuješ, maľuj, ak tancuješ, tancuj, ak spievaš, spievaj. Alebo to môže byť aj také netypické kreatívne vyjadrenie a to je varenie, záhradka, Mhm. um, alebo písanie, čokoľvek, kde skúšaš nové veci. Neviem, ty si to... Hej, ja som ešte tak spomínala, že ono to nemusí to byť vždy konštruktívne, alebo nemusí to mať vždy hmotnú podobu, že ono veľmi dôležité je vnímať akoby ten kreatívny aspekt aj vo forme iba vizualizácie alebo predstavy. Hej, že sedíš v izbe a by si to celé najradšej zmenila. Úplne. Tam by si presunula nábytok, tu by si spravila tú posteľ, inak tam dáš urobiť skriňu. Že aj toto je nejaká forma akoby toho kreatívneho budovania. Aj keď to je iba v tej vašej predstave, v rovine proste snov, fantázií. No a posledná fáza, dá posledný slajd k tomu, ako vyživiť dušu, tak sú samozrejme vzťahy. Zase raz, priestor na osvieženie vzťahov partnerských, priateľských aj tých pracovných. Môžeme ísť spolu vyskúšať tieto nové veci, zažívať dobrodružstva, ozvať sa kamoške, s ktorou sme si povedali, mali by sme sa stretnúť, keď sa stretnete v obchode a 3 roky ste sa nestretli, tak proste to a zrazu vám príde na tak je čas možno sa stretnúť a oživovať to, čo zapadlo prachom. A vlastne tie spoločné zážitky alebo aktivity nám dodajú novú iskru a dajú nám taký ten pocit spolupatričnosti, ktorý dokážeme využiť v ostatných fázach cyklu. No a čo sa týka sexu a intimity, tak libido sa spolu s estrogénom a pomaly rastúcim aj testosterónom zvyšuje, čiže zo začiatku sa možno treba zamerať na tú emocionálnu blízkosť a dlhšie predohry, masáže. No ale potom už ako ideme ďalej, Bližšie tak k tej je čas ovulačnej. No. aj na experimentovanie a vyskúšať si také veci, o ktoré sme možno iba fantazírovali, alebo sa naučiť komunikovať nášmu partnerovi, že čo by nám robilo dobre. Takže je to tá fáza, kedy naozaj je čas na hry. Vysvetlite si to už akokoľvek. Avšak tá ovulácia môže prísť niekedy aj v tom 11. dni. Takže ak neplánujete otehotnenie, tak treba si dávať pozor, treba s tým správne narábať. Ja mám aj takú krásnu meditáciu na naladenie sa na maternicu, aby sme zistili na energetickej úrovni, že či je pripravená príjmať alebo nie. Aby sme si to vedeli tak lepšie intuitívne nacítiť, čo si môžeme dovoliť. Každopádne taká informácia, ktorá môže zaznieť, je, že spermia dokáže v tele ženy prežiť 3 až 5 dní. Takže táto fáza
podľa toho, či chcete alebo nechcete otehotnieť. Mám tu prvé dieťa na svete, presne takýmto spôsobom. Takže um, hej, experimentujte v súlade s tým, aké máte životné ciele v najbližšie obdobie. Ja som ťa ešte chcela doplniť, mi to samozrejme vypadlo. Keď si tam hovorila s tým, že ak chcete experimentovať alebo teda tvoriť prostredníctvom toho hlasu a spevu, že máte takú potrebu naozaj otvoriť si tú vašu krčnú čakru, tak vám odporúčam tu naspievať na hlas naozaj. Ten hlas budete mať krásny, čistý, jasný a vyťahnete také výšky, aké by ste si v živote nevedeli predstaviť. Že to je taká dobrá rada pre tie, ktoré spievajú radi v sprche ako ja, alebo doma, keď sú same, tak akože Elza z Frozen bude pre vás malina. Hej. A čo sa týka inak spievania, akože toto je z iného súdka a z iného kurzu, ktorý vediem, ale práve to, keď spievame, tak si aktivujeme krčnú čakru, ktorá súvisí s vyjadrením našej autenticity k tomu, aby sme dokázali aj externe si uctiť naše vnútorné áno a nie. Na to, aby sme dokázali vyjadriť, čo je pre nás dôležité, aby sme dokázali odkomunikovať naše potreby a tým pádom boli aj viacej v súlade s tým, kým naozaj sme. Čiže to spievanie a kreatívne vyjadrenie je veľmi potentný alebo silný nástroj na celkové Prepojenie sa so samou sebou. tak. Je to ženské. Proste veľa sa teraz hovorí v spirituálnych kruhoch o prebudení ženskej energie a ako s tým narábať. Ale tá ženská energia je intuitívna, je hravá, je spontánna, je nepredvídateľná, je aj divoká. A v tejto fáze to môžeme veľa cítiť. A to je asi aj pekný most. Áno, áno, áno. Lebo ono to je akoby stále aktuálne. Hej, že ten vonkajší svet máme veľakrát pocit, že naozaj ide proti nám. Vo všetkých smeroch, všetkých ohľadoch. Ale my sme kúzelné bytosti práve v tom, že pokiaľ sa vieme naladiť, dáme si ten priestor, doprajeme si ten čas a tú pozornosť sami sebe, tak vieme aj v tomto svete Matrixu krásne tancovať so svojimi darmi. A ja si opakovane pripomínam, že keď sa stretávam v kruhoch žien, tak prichádzam veľmi vyživená. A tu by som chcela trošku tak aj premostiť s tým, že ako máme vlastne ten cyklus my rôznorode nastavený, ale rôznorodo nastavený, ale pozývame k takému pozorovaniu, že keď sa dlho stretávate s nejakou skupinou žien, s kamarátkami, alebo to je jedno s kým, tak si všimnite, že po nejakom čase sa vám ten cyklus zladí a naozaj budete mať veľmi, veľmi podobné časy, kedy začnete menštruovať, kedy začnete ovulovať. A ešte k tomuto taká ďalšia vec, alebo ďalší vhľad sme to tiež dostalo ako taká informácia veľmi zaujímavá, že vy si môžete odpozorovať, kedy máte menštruáciu, kedy máte ovuláciu aj podľa fáz lúny. Predpokladajme, že máme ten cyklus naladený harmonicky, tak ženy, ktoré sú pripravené stať sa mamičkami, budú ovulovať vo fáze mesiaca v splne. A ženy, ktoré sú teraz pre tento čas nejako nie pripravené byť mamičkami, budú splne menštruovať. A mi sa to naozaj osvedčilo pri obidvoch deťoch, že ja keď som teda ovulovala, bol spln. A teraz už keď mám obe deti na svete a som s tým takto OK, s tým počtom, tak mám presne menštruáciu teraz v období splnu. A dneska mi to teda vyšlo, že na deň presne. To je taký náhľad do toho, že ako to vie krásne tancovať s tou prírodou samou. No a teraz ja budem Simonku doplňať z takej tej, akoby z takého toho pohľadu prepojenia s tou našou matičkou zemou a s tou prírodou, ktorej sme, či chceme, či nie, veľkou súčasťou. Archetyp panny je všeobecne predstavovaný ako vlastne ten čas, kedy ešte dievča nie je ženou, kedy je tým dievčaťom, či už maličkým alebo mladým. A je to vlastne takéto obdobie pred prvou menštruáciou až do nejakého času po nej. Že nie sme ešte dospelé ženy so skúsenosťami a s takouto nejakou lepšou alebo hlbšou iniciáciou, ale už sa nimi stávame, už sme na tej ceste tam. Je to obdobie v nás, kedy vlastne
alebo je to tá časť nás, lebo ten archetyp v nás je živý až do konca našich dní, hej, že my sa teraz nebavíme o panne iba ako o tej žene, ktorá nikdy nezažila pohlavný styk, ale my sa bavíme o panne ako súčasť nás, ktorá je nedotknutá, ktorá je čistá, ktorá je autentická, ktorá je patriaca sama sebe. A a má také, ako je plná paradoxov, lebo je v nej zosobnená veľká sila a zároveň obrovská zraniteľnosť. Vieme byť veľmi nežné, ale zároveň drzé, hej, až spupné. Proste dotkneme sa niekoho iba tým, že niečo povieme, bez toho, aby sme brali ohľad na ich city. Ale proste ten archetyp sa veľmi snúbi so spontánnosťou, s otvorenosťou a takou nepoboskanosťou, tým vonkajším svetom. Možno aj naivitou. Áno, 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 ale zase tú naivitu treba brať skôr ako takú dôveru v to, že nejako to bude. Nie slepú naivitu, ale takú odovzdávajúcu sa dôvere, že však nejako to dopadne. Proste vždy to nejako dopadne, ako ten dôsledok tak či tak bude pre mňa poučný. A že vlastne to je to spojenie s takouto chuťou skúmať. Hej, tá naivita, lebo akože neviem čo, neviem, kam až môžem zájsť, ale proste skúsim tie hranice. A vlastne takto sa potom učím. Takto na základe toho príjmania dôsledkov sa učím, že ako cez to vlastne plávať, ako sa cez to preniesť, ako s tým ďalej pracovať. Čiže ak si viete vy spomenúť, že aké ste boli v tomto období ešte pred tou menštruáciou, v tom nejakom 10., 11., 12. roku, možno 13., 14., pokiaľ ste menštruovali tak neskoro ako ja, že čo tam všetko máme schované, akými sme vtedy boli. Lebo v tomto období sa veľakrát ukazovalo to naše skutočné ja, tá naša spontánnosť, tá naša vlastná pravda, tá ja, zostávajúca sama sebou. A tu na práve sa stáva to, že sme tým vonkajším svetom veľakrát zastavované, brzdené, hrešené, trestané. A tým pádom sa učíme a vytvárať si vzorce a programy, ktoré nám slúžia ako nástroj prežitia a túto svoju autenticitu vedome potlačujeme a dávame ju do pozadia, do úzadia a nepracujeme vlastne s jej darmi a s jej poslaním. Čiže tie tienisté stránky máme zastúpená každá z nás. Je dôležité nájsť si nejakú harmóniu medzi nimi a medzi tými darmi a majstrovstvo v tom je vedieť vystúpiť z tohto archetypu. Špecifikujem to. Archetyp panny prináša so sebou také dve, alebo je ich asi viacej, ale použijem také dva princípy, ako dva tie tienisté aspekty tohto. Prvý je, a to ste možno už aj počuli, archetyp panny zaštítenej, nosiacej štít, za ktorým, alebo teda cez ktorý ona dokáže aj bodať vlastne tým hrotom, ktorý drží v druhej ruke a dokáže ubližovať, dokáže tým vlastne štítom prebiť všetkých a akoby hovorí si len tú svoju pravdu. Prevalcovať doslova názor každého iného a keď sa jej osvedčí, že tú pravdu mala, tak dokáže ostatným, že áno, túto máte, proste ja som vám to hovorila. Ale vlastne prečo ten štít nosí? Je to preto, lebo sa za ním skrýva. Skrýva tam tú svoju zraniteľnosť, skrýva tam tú svoju bolesť, skrýva tam proste tú svoju jemnú, citlivú dušu. A potom sa nám objavuje taký druhý veľmi známy, veľmi známy akože, prototyp tohto archetypu a to je zakliatá panna vo veži rozprávkovej, čakajúca na svojho princa, aby proste pre ňu jedného dňa prišiel, veď on existuje, kde sa nachádza, kde je. A vlastne čakáme na niekoho, kto nikdy nepríde. A keď aj príde, nesplňa naše predstavy. A potom máme tendenciu mu to vykrikovať, vyčítať a chcieť po ňom, aby bol vlastne iný, než aký sám je. A nedokážeme vidieť a príjmať tie jeho kvality, tie jeho dary. Tak myslím, že sa každá z nás v niečom rozpozná, lebo aj tie archetypy sa môžu počas nášho života rôzne formovať, rôzne meniť. On nemusí teraz byť, nemusí byť príznačný iba pre nás tento jeden alebo tento druhý, ale on sa môže proste v tom našom plynutí života prejavovať rôznym spôsobom. No a pozor na to, že ak mnohé z vás žijú, alebo mnohé z nás žijú archetyp vo svojej tienistej stránke, lebo on pre nás pôsobí deštrukčne, deštruktívne. Neumožňuje nám žiť vlastnú pravdu, vlastnú autenticitu. Hoci tomu veríme, hej, to ego
Proste pre to ego je to žiaduce, ale vlastne pre tú dušu je to deštruktívne. Ego je super, keď s ním vieme pracovať, pretože vďaka nemu vieme rozpoznať našu silu, vieme si určiť hranice a tak ďalej. Ale keď ego zaslepujeme vedome a teda necháme ho pracovať v tej zaslepenej rovine, tak nám hatá tú cestu. My si hatáme cestu samým sebe. Čiže môžeme sa potom vnímať ako také malé podraždené dievčatka, ktoré si dupú nožičkou, keď niečo nedostanú, keď niečo není podľa nich, keď není presne to, ako to frčí, ako si to oni predstavili. A vlastne máme tendenciu vykrikovať tým druhým ich neschopnosť. Hej, a to, že im niečo veľmi dlho trvá. Rozprávali sme sa o tom. A ten tvrdý prístup proste je toho dôsledkom. Dôsledkom toho, že nám niečo chýba. Že niečo nemáme, že niečo sme niekde nechali. Zabudli sme na to. A ja teda pozývam vás všetky, aby ste si tak skúsili nacítiť, že ako to máte s týmto archetypom, lebo on sa ešte snúbi so všetkým prvýkrát. Skúste si napísať na papierik vaše všetky prvé krát, čo si pamätáte. Prvýkrát, čo si pamätám, že som išla vonku bez maminy. Prvýkrát, keď sme išli niekam na výlet. Prvýkrát, keď mi dal niekto bosk. Prvýkrát, keď som niekoho poboskala ja z mojej iniciatívy. Prvýkrát, keď ma niekto chytil za ruku. Prvýkrát, keď som ušla z domu. Prvýkrát, keď som papuľovala. A prvá sexuálna skúsenosť. A aké sa vám s tým spájajú pocity a spomienky. Lebo keď máte vo väčšine týchto prvýkrát zastúpený nejaký smutok alebo zranenie, tak ono je to presne to, čo vás v tom archetype každého mesiaca vie veľmi blokovať. Vy tie vzorce môžete prepísať. Vy sa do toho času môžete kedykoľvek vrátiť a môžete tú situáciu vo vašej predstave, vo vašej fantázii zmeniť, prepísať jej scenár tak, aby ste ju ukončili, ako si predstavujete vy a ako chcete vy, aby bola pre vás priaznivá, aby bola pre vás krásna. Napríklad dostala som prvú pusu od chlapca za garážou a prekvapil nás proste nejaký kamarát. A už vás má, vy sa tu cmagate. A ja mám z toho nejakú negatívnu spomienku tam, že bože, prečo musel prísť. Tak ja sa do tej situácie opäť vrátim, všetko si to predstavím, ako to bolo, ale vlastne ten bosk sa ukončí našim vedomým chcením, proste usmieme sa na seba a ideme každý svojou cestou. Takže toto je ten scenár, čo je vlastne pre mňa krásny. A takto si môžete prepísať všetky tie prvé krát, ktoré nevyšli podľa vašich predstav, alebo ktoré vás nejakým spôsobom formovali do podoby, v akej teraz byť nechcete. Mám otázku. Áno. Uh, lebo teraz som v tej mužskej energii a potrebujem si to zaškatulkovať. Že vlastne tento archetyp sa nám spája s tým prvýkrát. Tento archetyp je veľmi aktívny práve v tej folikulárnej fáze. Avšak, možno som to nespomínala, že meditácie ako také, tak v tejto folikulárnej fáze iba ak také tie vizionárske, že čo by som chcela, manifestácia a tak ďalej, ale také tie, ja to nazvem, že shadow work, práca s tými tieňmi, ja mám práve, že spojené s tou buď luteálnou fázou alebo menštruačnou, že ako to vlastne narábať s tým. Keď si vy chcete tú fázu keď si vy chcete tie zranenia precítiť, dobre je to urobiť v tej fáze, v ktorej som teraz ja. Hej, ja to volám, že je taká fáza rozjímania, hej, tá Jo. menštruačná, pretože vtedy sme najemotívnejšie a dokážeme vyplavovať najstagnujúcejšie energie a emócie, také, ktoré tam už doslova dlho, dlho hníjú. Čiže ono je dobre si aj vedieť, možno rozložiť akoby tú potrebu uzdravenia niečo na danú fázu. Ja ju Mhm. mám teraz, hej, alebo teda v predmenštruačnej, že nie riešiť to v tej fáze, v tejto proste pre nás bude absolútne sa to nebude citovo dotýkať, hej, že robiť si tieto meditácie vo fáze folikulárnej pre mňa nemá zmysel. Možno pre vás bude mať, ale pre mňa nie, hej. Ja to potrebujem riešiť v úplne inej fáze. Odpovedala som ti na tvoju otázku? Odpovedala, Dobre. áno, takže ja by som to iba tak nejako zhrnula, že síce máme tento archetyp spojený s touto folikulárnou fázou, ale iba preto, že teraz sa o tom rozprávame, to neznamená, že to musíte robiť v tejto Teraz. fáze. Áno, áno. Že ono vás to bude ťahať takisto, ako máme to kolo roka, že príde jar a už vtedy, čo by som, kde by som, hej, že ideme do tej yangovej, mužskej energie, skôr toho tej Aktivity. aktivity a potom
teraz už je sichravo, chladno, už nás to zase raz ťaha viacej dovnútra a o tom je jeseň a zima, tak treba si rozložiť rôzne aktivity na tie obdobia, kedy nám tá energia praje. Hej, že nesnaží sa to prekabatiť tou myslou, pretože práve o tom je aj celý tento cyklus webinárov. Ako sa zosúľadiť s tou našou energiou. A keď sme tak dlho odpojené od tej našej energie, od toho, vďaka tomu, že sme v nejakom zabehnutom systéme, či už pracovnom, keď som žila v Bratislave, robila som v korporátoch, tak tam akože neexistuje, že by som nejako riešila tú svoju cyklickosť. Mhm. Tak uh, práve teraz je ten čas sa ako keby stiahnuť a začať vnímať tie svoje potreby. A my ich preto takto do detailu rozoberáme, aby aj keď nie ste v kontakte so svojím telom, so svojimi potrebami, ako som ja niekoľko rokov dozadu absolútne nebola, a ani som nechcela počúvať svoje potreby, veď na čo, lebo všetci ostatní sú dôležitejší ako ja, tak práve toto všetko, čo hovoríme, sú také akoby, že barličky, ktoré vám môžu pomôcť na jednu stranu aktivovať tú bohyňu vo vás a na druhú stranu aj akoby eliminovať tie sebasabotážne vzorce, ktoré nám bránia v tom žiť v tej našej plnej sile, plnej autenticite, plnej žiarivosti, ktorú každá žena prirodzene má. Ale my to tak aj nejako intuitívne máme, že napríklad ja veľmi ten dopyt od žien po stretnutiach vnímam práve keď začína október, november a on pretrváva až do nejakého toho marca a v apríli ako keby seklo. Že tam už sa vyslovene musia ženy niektoré nútiť, aby prišli, pretože, ja neviem, zaplatili si, predplatili si, chcú dokončiť, hej, ale už to nie je také silné, už tam tá motivácia nie je taká, lebo už proste energie majú viacej a už ten ponor nebýva taký hlboký. Že aj tá intenzita stretnutí je oveľa, oveľa kvalitnejšia a ideme viac do hĺbky, keď sa stretávame v tej zime. A to je práve tá fáza rozjímania. Hej? Čiže k tej jari a lete proste prináleží táto folikulárna fáza. Krásne to pracuje s tou prírodou. Ja som ešte mala takú trošku metaforu pripravenú k tomuto, že ja som záhradkárka a um, veľa vecí vychádza pre mňa z kvality pôdy. Teraz vnímajme kvalitu pôdy ako náš duchovný svet ale aj takú našu psychofyzickú jednotu. Ja keď zasadím do zeme v tom marci nejaké semienko, povedzme reďkovky, tak ona za pár dní vyklíči a vyzerá, že je krásna. Proste, že tie reďkovky budú famózne, nebude im nič, budú mať krásny tvar a tak ďalej a tak ďalej. Ale vonkajšie okolnosti tej pôde neprajú, hej, že je moc sucho, alebo je, ja neviem, až veľa dažďa, môže to zhniť, nemá tá pôda adekvátnu výživu, lebo je tam teraz premnožené, ja neviem, nejaký parazit. A ja keď sa o tú pôdu nestarám, tak tá reďkovka proste po tých 3 týždňoch bude degenerovaná, škaredá, horká, drevnatá a tak ďalej. Že to je to isté, ako by sme chceli my byť svojimi verziami najlepšieho ja, ale ako to chceme docieliť, keď vlastne nedodávame sebe tú potrebnú pozornosť a neplníme potreby našej duše, nášho tela. My sa môžeme tváriť, že sme geniálne, krásne, nádherné pre zvyšok sveta, ale ako to máme v tom svojom vnútri? Aká je tá naša pôda? Aké je jej zloženie? Čo všetko sme jej dopriali, aby sme mohli žiť v plnej autenticite celý ten náš krásny, mesačný, životný, ročný cyklus? Taká otázočka na zamyslenie. Hmm. Ja by som teraz otvorila možno aj priestor na otázky, lebo sme toho Mhm. na vás dosť že Vysypali. nahádzali. Všetko, čo sme vedeli. Tak by ma zaujímalo, že či máte k tomuto nejaké otázky. Kľudne ich napíšte do četu. Alebo sa Podpise a mikrofón áno, zapnúť na mikrofón nejaký zapnúť. čas. Pôjdeme na praktické cvičenie, tak aby ste potom neboli príliš vystrelené, alebo zase naopak príliš odfajčené, ako budem ja určite. Tak máte priestor teraz sa pýtať. Mm. Ono veľmi krásne to funguje, že ako sa riadiť tými akože životosprávnymi typmi. Mhm. Tým, že si predstavíme to obdobie. My prirodzene vieme, ako to máme na jar, ako to máme cez leto, ako to máme na jeseň, ako to máme na zimu. Čiže keď si naozaj spojíme tú fázu s tým ročným obdobím,
tak sa nám bude jednoduchšie tým riadiť. A hovorím, že netreba to všetko aplikovať hneď a zaraz a proste seknúť a stačí vyskúšať jednu vec. Sedí mi to, nesedí mi to, idem ďalej. A netreba to robiť všetko zase. A rôzne prístupy od rôznych doktorov sa líšia. Ale napríklad, hej, že Alisa Vitti, ktorá priniesla akoby, že ona je pionierka ženského biohackingu, ona má naštudovaný veľmi prístup tradičnej čínskej medicíny, ktorý je podobný aj tej ajurvede, tak ona má úplne iný prístup ako, dajme tomu, Egilal, ktorá ide tým hardkorovým biohackingovým prístupom, kedy toto je dobré jedlo, toto je zlé jedlo. A každá žena to má úplne inak. Takže treba sa riadiť podľa seba. Hovorím, toto sú návody, ktoré vám vedia pomôcť. A tá životospráva, napríklad to, že ako stravujeme alebo ako cvičíme, v prvom rade nám to povie naše telo. A my vás môžeme iba tak ťuknúť, že skús toto a sami uvidíte, aký to bude mať na vás efekt. Ale najdôležitejší vplyv na ten cyklus nemá, že či teraz budem jesť každý deň semiačka pomixované. Je to, aká je kvalita vášho spánku. Aká je, koľko máte magnézia, a zinku, hej, pre nás veľmi dôležité, že čo vieme aj doplňať. Aká je kvalita vašich vzťahov. Ako sa staráte o seba, ako máte k sebe sebaúctu. Čiže tieto mikroveci sú síce fajn a pekné a možno sú to skvelý začiatok, ak tá sebaúcta tam nie je a ja som tiež na ceste. Ale možno sa treba pozrieť aj na tie hlbšie vzorce, že prečo napríklad chcem začať sa zosúľaďovať s tým ženským cyklom, prečo chcem aktivovať v sebe tú vnútornú bohyňu. A prečo nám zhasla teraz lampa? Takže je pekné ladiť sa s cyklom cez tieto maličkosti, ale niekedy je dôležitejšie sa pozrieť naozaj na tie základy, ktoré máme. No, keďže žiadne otázky neprišli, tak ja vyhlasujem 5-minútovú pauzu. No, pohodlne sa usadte. Zoberte si, ako spomínala Juka, vreckovky, pohár vody odporúčam. Majte priestor okolo seba. Ideálne sadnúť na vankúš, aby sme mali kolená pod úrovňou pásu, pretože tak budeme mať vystretý chrbát. No a kým sa teraz usadíte, tak ja mám ešte k tomuto taký úvod. Bola som zasvetená do joginských techník, ktoré sa volajú kriya. Sú to niekoľkovrstvové cvičenia, kde sa narába so zvukom, mudrami, čiže gestami rúk, dýchom, pohybom, zámerom a pozornosťou, tak, aby sme smerovali energiu do rôznych častí nášho tela alebo do rôznych vrstiev nášho tela, ktoré môžeme mať, že fyzické, to emočno, mentálne, kauzálne tela a tak ďalej. Čiže akože máme niekoľko vrstiev nášho ja a tieto krie alebo tieto techniky pracujú na rôznych úrovniach. Každá z tých krí je iná, s tým, že niektoré sú viacej energizujúcejšie, niektoré sú práve že také ukľudňujúcejšie. A keďže sme teraz vo folikulárnej fáze, tak potrebujeme krie, ktoré nás nabijú. Celkovo tieto krie nám pomáhajú detoxifikovať náš organizmus, ale aj našu myseľ. Krásne nám narábajú s našim egom, pretože tieto cvičenia robíme dlhšie. Pre tento účel budeme ich robiť trošku kratšie, čiže maximálne nejaké 3 minúty si myslím, že máme jedno cvičenie, ale zvykneme ich robiť aj že 5, 10,
15 minút, jedno. A vtedy už dokážeme ísť poza mysel, dokážeme vnímať všetky tie naše sabotážne vzorce, ktoré vedia, že čo to je, prečo som tu, čo to má robiť, robím to správne. Takže pozorujme to a snažme sa iba robiť tú techniku. To už je jedno, že či ste to na prvýkrát chytili, že či to robíte správne alebo nesprávne. Dôležité je to robiť. Áno, keď už chytíte ten svoj flow, tak akože smejú sa, keď to poviem, že vy nerobíte kryu, ale kria robí vás. Pretože zrazu to telo vie, čo má robiť a akým spôsobom. Tieto techniky boli orálne, ústne tradované z majstra na žiaka, posvetných settingoch alebo v takom priestore, kde naozaj boli zasvetenci. A teraz už je akože to obdobie, kedy sa to môže dostať aj k širšiemu okoliu, lebo už to vedomie je pripravené ľudí. Takže ja vás pozývam na to, aby ste si otvorili mysel a skúsili robiť to, čo vás budem navigovať a uvidíte, ako sa potom budete cítiť. Je možné, že ja to budem robiť oveľa rýchlejšie ako vy, čiže same si regulujete to tempo. A nechcem, aby sa nám úplne točila hlava, takže vtedy stačí zjemniť. Budeme pracovať veľa aj s dračím dýchom, alebo ohnivým dýchom, breath of fire. A to je vtedy, keď akože stiahneme brúško z boku, to vyzerá takto, že stiahujeme pupok ako keby ku chrbtici a tým pádom vytvárame ten náš vnútorný oheň. A to je aj element, ktorý je spojený s touto fázou. A, a keď dýchame ten ohnivý dých, tak to je také, že iba ostro stiahneme ten pupok ku chrbtici, čím sa automaticky vydýchneme. A tým, že uvoľníme brúško, tak sa automaticky nadýchneme. Čiže my sa nesústredíme úplne na nádych, iba na ten výdych, že ono mechanicky sa nám tie pľúca nadýchujú a vydychujú. Ak to je náročné, tak kľudne sa sústredite aj na nádych, ale pumpujte tým brúškom. Potom, keď poviem, že tretie oko, tak to je priestor akože medzi obočím centimeter za lebkou, to je ten priestor, kde sa budete sústrediť. Celá táto zostava cvičení je nadizajnovaná tak, aby sme aktivovali našu jasnosť. Podľa neurobiologických výskumov my vieme sústredenosť a jasnosť usmerňovať práve našim fyzickým zrakom. Takže budeme pracovať veľa s očami, budeme sa sústrediť na to tretie oko a tým podporovať aj tú našu intuíciu a prípadne aj kreativitu. Takže je za tým celá veda, môžem o tom rozprávať hodiny, že prečo a ako robíme. Kľudne mi napíšte, zodpovieme všetky otázky. Ja vás však teraz pozývam, aby ste to spolu so mnou cvičili. Je to joginské cvičenie, čiže pôjdeme aj o omovačky. A ešte dôležitá informácia, že ak máte prvé 3 dni cyklu, tak nerobte tento ohnivý dých. Dýchajte hlboko do brúška, pretože nepotrebujeme zbytočný oheň, keď už naše telo je aj tak prehriaté. To je asi všetko k tomuto pokecu. Takže pohodlne sa usaď, ramena zakrúža dozadu, hlboký nádych, hlboký hlasný výdych. Hlboký nádych a s výdychom obrať pozornosť dovnútra, uvoľniť celé telo. A posledný krát. Hlboký nádych a hlboký výdych, pozornosť hlboko, hlboko dovnútra. Navnímaj si, ako sa dneska cítiš. Fyzicky, kde ti energia prúdi a kde ti neprúdi. Navnímaj si pravú stranu tela. To, že či ti energia prúdi alebo neprúdi, zistí, že ako rýchlo dokážeš ísť s pozornosťou od temena hlavy až po petu na pravej strane. A potom upriam pozornosť na ľavú stranu tela. Ako ti tam prúdi energia. Kde cítiš nejakú zatuhlinu.
či viacej na pravej alebo na ľavej strane. Ľavá je ženská, pravá je mužská. V ktorej časti tvojho ja máš viacej vecí, ktoré sa potrebujú spracovať. Hlboký nádych, hlboký výdych. A navnímaj si, ako sa cítiš. Aké emócie sú dneska v tebe živé. Čo je pre teba dneska dôležité. Po čom ti srdce píšti. Nesúdime, iba to vnímaj. Hlboko sa nadýchni a s výdychom celý tvoj deň aj s emóciami a myšlienkami pusti von. Začni šúchať rukami. Vytvor teplo aj z vonkajšej strany našich dlaní, zápestia. Vytvoríme teplo. Chceme aktivovať 72 000 energetických kanálov, ktoré máme ukotvené v dlaniach. Šukaj, šukaj, šukaj. Tak. Zatlač dlane dokopy pred svojou hruďou. Spájame si obidve hemisféry. Cíť spojenie svojich dlaní. A teraz hlboký nádych. A s výdychom pôjdeme spoločne. Nádych. Hlboký nádych. Stiahni svaly panvového dna, ako keby si chcela zadržať svoje potreby. Vytiahni energiu hore cez stred tela do tretieho oka. Upriam tam pozornosť. Daj si zámer. Nech rozaktivuješ jasnosť tvojej mysle a vnútornú silu a odvahu. Usmej sa, vydýchni, uvoľni. Tak, prejdeme na prvé cvičenie. Dám na schvál kolena vyššie. Dáme si dlane smerom dohora a budeme sa nadýchovať a vydychovať stále cez nos, pričom budeme v mysli si predstavať, že svetelný výťah v našom tele, ktorý ide od nášho panového dna cez stred tela až po temeno hlavy a potom dole. Celý čas máme oči privreté, ale pozornosť na tretiom oku. Nádych, pomaly cez nos, dlane dohora. Predstavujeme si, ako nám ide tá energia cez stred tela až k temenu hlavy. Výdych, dlane otočíme do dola, energiu ťaháme dole ku nášmu panovému dnu a vydychujeme cez nos, ale stále máme pozornosť na treťom oku. Pokračuj v svojom vlastnom tempe, pomalým dýchom. Nádych, energia dohora, aj dlani dohora. A výdych, dlane, aj energia dole, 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 dole.
Po dokončení výdychu sa vráť k svojmu prirodzenému dychu. A iba vnímaj, ako sa cítiš po krátkych 2 minútach vedomého dýchania. Poďme vybalansovať naše mozgové hemisféry a dodať im viacej energie. Ukazovák a prostredník si dáme, pravej ruky si dáme na tretie oko, jemne zatlačíme a budeme si buď maličkom alebo prsteníkom a palcom zapchávať nosné dierky. Najprv sa budeme nadýchovať cez ľavú nosnú dierku, nádych cez ľavú, pravú zapcháme palcom. Zapchaj ľavú a ostro, aj pumpovaním brucha, vydýchni cez pravú. Zapchaj pravú, nádych cez ľavú. Zapchaj ľavú, ostrý výdych cez pravú. Nádych cez ľavú, ostrý výdych cez pravú. Ak poznáte ohnivý dých, tak môžete ísť aj rýchlejšie. Ja pôjdem najprv pomaly, potom rýchlo. Každá v svojom tempe. Zapchaj ľavú nádych cez pravú a výdych cez ľavú. Nádych cez ľavú. Otočili sme smer. Výdych cez pravú. Nádych cez pravú, výdych cez ľavú. Nádych doprava, výdych doľava. Nádych oboma nosnými dierkami, ruka na koleno. Zadrž. Stiahni mulabandu, svaly panového dna. Vyťahni energiu hore cez stred tela na tretie oko. Výdych uvoľni. So zavretými očami sa stabilizuj hlbokým dýchom do brúška a vnímaj, ako sa cítiš po ďalších krátkych 2 minútach dýchového cvičenia. Vnímaš zmenu. Spojíme ruky do namaskar, mudry, čiže dlane dokopy. Palec odtlačíme, priložíme si ho na tretie oko, tam smeruje aj pozornosť a začni dýchať dračí dých. Iba pumpuj pupkom, tlač ho ku chrbtici, ak máš prvé 3 dni menštruácie. Len pomalý, hlboký dých do brúška. Ostatné makáme. Choď v svojom vlastnom tempe. Ale maj pozornosť na treťom oku.
Pokračuj v dýchu, aj keď ťa bolia ruky. To sú práve tie sabotážne vzorce, o ktorých hovorila Juka. Pokračuj, dýchaj, daj do toho tú silu. Rozpumpuj ten svoj vnútorný oheň, aby si aktivovala laserový fokus tvojho vnútorného zraku. Poď ešte 20 sekúnd, to dáš. Hlboký nádych, stiahni svaly palmového dna, vyťahni energiu hore do tretieho oka. Výdych, uvoľni ruky, uvoľni stiahnutie panového dna. Dýchaj. Vnímaj, ako sa cítiš. Dáme ešte jedno intenzívne cvičenie. Skúsime si dať 60 sekúnd. Verím, že to zvládneme. Je to 60 sekúnd, ktoré nám postačí namiesto kávy, keď sme letargické, nevládzeme, nevieme sa fokusovať, tak vďaka tomuto cvičeniu dostaneme ten náboj energie, ktorý potrebujeme. Čiže rozsiahneme prsty od seba, dáme ruky úplne hore, hlavu jemne zakloníme. Ak budeme ako keby stiahovať energiu, tiene, práca s tieňmi, stiahovať energiu dole tým, že stiahneme lakte. Nádych ostrý cez nos, výdych ostrý cez ústa, hlava jemne dole. Pustím časomieru a pôjdeme v rýchlom tempe. Poď aj cez bolesť rúk. Poď, to dáš. Je to len 60 sekúnd. Zapni si tú mysel. Skús, aká vieš byť silná. Je to len 60 sekúnd. Poď. Nádych, ruky hore. Zadrž. Výdych uvoľni. Dýchaj hlbokým dýchom do brucha. Vnímaj, ako sa cítiš. Ako sa ti rozprúdila energia. Náboj prány životnej sily, iskry. Dajme si prsty na ramena, ostrý, teraz sa vzdrojme viacej dopredu, ostrý nádych, keď sa otočíme doprava, ostrý výdych cez ústa, keď sa otočíme doľava. Oči stále smerujú na tretie oko. Nádych doprava, výdych doľava. Nádych cez nos, výdych cez ústa. Toto vie byť veľmi intenzívne cvičenie, takže choďte naozaj v svojom tempe. Kľudne choďte pomalinky, podľa toho aj v akej ste fáze. Ak ste vo folikulárnej, tak kľudne poďte takto rýchlo so mnou.
Ak vám šrotuje mysel, čo to robím? Nejdem to vypnúť, kašlem na to. Čo to je? Poď spolu so mnou. Týmto si jednak balansujeme naše hemisféry, ale taktiež si akoby oduzľujeme naše srdce. To, čo nám bráni v tom žiť v súlade s našim srdcom. To, čo nám v podstate zabezpečuje, že žijeme zo svojho ega, z tých myšlienok, kľudne aj z tých našich sebasabotážnych vzorcov. Pokiaľ toto cvičíme, tak si rozuzľujeme tú bránu alebo ten blok, ktorý máme od toho, aby sme žili v svojom srdci. Taktiež aktivujeme alebo harmonizujeme naše polarity, mužsko-ženskú, tú schopnosť prijímať, byť intuitívne vedená a našu akcieschopnosť. Obidve veľmi dôležité na folikulárnu fázu. Hlboký nádych na stred, uvoľni ruky. Stiahni svaly panového dna, vyťahni energiu hore cez stred tela do tretieho oka. Výdych uvoľni, stabilizuj sa hlbokým dýchom do brucha. Vnímaj, ako sa cítiš. Môžete aj tak trošku zo strany do strany. Vlní. To je v poriadku, je to pránická skúsenosť, kedy tá živá energia v tebe pulzuje. Uvoľni sa do toho. V ďalšom cvičení už spomalíme kumbhaka s nádychom a budeme držať pozornosť na treťom oku a stiahneme znova mula bandhu z svaly panového dna. Budeme držať ako dlho vieme. S výdychom budeme oči smerovať, mať ich tak na desatinu otvorené a smerovať na konček nosa. Uvoľníme panové dno. Držíme ako dlho vieme. Čiže pracujeme s očami. Nádych stiahni svaly panového dna a oči smeruj na tretie oko. Môžeš ich mať otvorené alebo zavreté, ale sleduj ten priestor medzi obočím, zálepkou. A keď už nevládzeš, výdych a pozoruj špičku nosa obidvoma očami. Drž dých, ako ti je pohodlné. A keď už nevládzeš, znova sa nadýchni. Stiahni svaly panového dna. Pozoruj tretie oko. Skvelé cvičenie pre tých, ktorí nevedia meditovať. Nevedia upriamiť pozornosť. Toto vie byť aj ako meditačná technika. Buduje schopnosť sústrediť sa, uzemniť sa, byť tu a teraz. Dýchame stále jemne cez nos.
Posledný nádych. A s výdychom úplne uvoľní, zavri oči. Vnímaj, ako sa cítiš. Posledné cvičenie. Nadýchneš sa na 7 krát jemnučko cez nos. Čiže 7 krátkých chlípkov dychu, tvoriaci jeden veľký nádych. A potom zadržíš, sústredíš sa iba na seba, na tú energiu okolo teba. A potom jemný výdych cez nos na 1 krát. Takže na 7 krát nádych. Zadrž. Vnímaj svoju energiu poza hranice tvojho fyzického tela. A potom jemný výdych cez nos. Znova nádych na 7 krát. Streď sa mimo tvojho tela. A výdych pomalinky. Pokračuj si v svojom tempe. Posledný krát. A po poslednom výdychu navnímaj svoje telo. Ako sa cítiš fyzicky. Ale aj mentálne. Vrátanie tvojich emócií. Pozri sa svojim vnútorným zrakom na svoje srdce. Nalaď sa naň. A navnímaj si, čo si pre teba praje. Aký zámer si môžeš dať. Aký nový začiatok si môžeš darovať. Čo už dávno odkladáš, že chceš skúsiť, čo ti tvoje srdce šepká. Hlas srdca hovorí tichučko, jemnučko, pár slovami. Zober si tento zámer, ulož si ho v svojej mysli. Ak nie si vo folikulárnej fáze, tak si ho potom vytiahneš. Ak si, tak skús ďalej rozpracovať tento zámer do celého cyklu alebo možno do celého roku. Hlboký nádych, hlboký výdych.
Spojíme dlane dokopy a ukončíme jedným spoločným om šanti, šanti, šanti. Nádych. Om šanti, šanti, šanti. Hlboký nádych. Úsmev. Výdych. A vráť sa do priestoru. Budem vďačná, ak mi aj napíšete, že ako sa vám to cítilo, a aké to pre vás bolo. A pozývam vás, aby ste si vyskúšali tieto cvičenia aj počas vašej folikulárnej fázy a že ako sa vám to bude cítiť. Hm. Juka? Ja by som ešte chcela tak možno nadviazať na tú pozvánku, ktorú ste dostali odo mňa pred kríami, že tých spôsobov, ako zefektívniť alebo ako si túto fázu lepšie uctiť je veľmi, veľmi mnoho. A ja teda budem teraz kriu v dobrom slova zmysle reklamovať, lebo je to naozaj jedna z tých techník, ktoré pre mňa boli čudujúce v svete a stále sú super. Ja to nepredpokladala som, že ma môžu tak osloviť a tak mi pomôcť, lebo ja a yoga neboli sme vždy úplne kamaráti, ale tieto krie a dýchové techniky sú proste mňam, výborná obživa pre mňa. Zároveň sa veľmi intenzívne viem nájsť aj v technikách, ktoré sú také viac zemitejšie a sú viac možno, neviem, ako bližšie takým tým našim um, ako, neviem, ako by som to vysvetlila, neviem takéto správne slovo, ale že skrátka cítime sa v nich možno prirodzenejšie, že je to iba pohyb ako taký, sú to iba nejaké zvuky, pracujeme len prostredníctvom nášho hlasu, nášho dýchu a nášho fyzického aparátu. Veľmi ťažko sa to znázorňuje tu ale jedna z takých tých najefektívnejších, ktoré môžete použiť na mm, také akoby zapnutie tej energie, tejto fázy je uvoľnenie sa v priestore. Môžete si kľudne aj zapnúť nejakú hudbu a budete sa akoby pohúpavať na nohách, točiť v páse a necháte, aby tá energia rúk, ako sa vám budú v tom priestore vlniť, proste išla sama. Bez nejakého vášho smeru, ako vámi stanoveného tempa, ale to, aký rytmus dáte vy svojmu telu, vášmu pásu, necháte tie ruky, aby vám doslova plantali popri tele. A robiť to aspoň 5-6 minút a stále tú intenzitu meniť, že raz rýchlejšie otáčať sa v tom páse, ostrejšie a ako tie ruky budú dopadať. Každý ten dopad nám nasmeruje presne tam, kde má a doslova sa budeme lepšie cítiť. Že ten dopad ruky nám aktivuje nejaké to centrum, ktoré bolo zastagnované, ktoré bolo nefunkčné, kde mohla tá energia stáť. Čiže to je také jedno z tých prvých. A potom už tie ďalšie sú trošku úsmevnejšie a môžete sa v nich cítiť diskomfortne. Záleží od toho vášho nastavenia, od miery hravosti a energie a dynamiky, akú si nesiete v rámci svojej predispozície. A jedno z nich sa volá opica, kedy si naozaj dovolíme zahrať sa na takú opičku v priestore a dovolíme tej bytosti, aby do nás vstúpila a budeme sa hýbať ako ona, vydávať zvuky ako ona. Môžeme aj primitívnejšie rozmýšľať v zmysle primitívnejšie nie ako dehonestujúcom, ale ako takom práve tom žiadúcom, že kedy si dovolíme robiť niečo iba Divoké. tak, hej, niečo také proste, že a teraz idem jej spraviť zle. Idem ju požiadnuť za vlasy, alebo schovám sa za záclonu, alebo proste vyvarím sa na chrbát, poškrapkám sa pod pazuchou, poškrapkám sa proste na zadku. Urobím niečo len preto, lebo to chcem a nemám tam vôbec takého toho vnútorného sudcu, že preboha, ako teraz asi musím vyzerať, keď toto robím. Ale je zaujímavé zároveň tieto myšlienky nášho ega pozorovať zase bez hodnotenia a možno si ich zapísať, že aké nám to cvičenie prináša vhľady. Ďalším cvičením je
ohnivý dých, ale teraz nie ten jogínsky. A trošku je to podobné, ale pracujeme skôr s tou vizualizáciou, kedy si predstavíme same seba ako dračice, ktoré sedia na ako vajciach alebo na nejakom priestore, ktorý patrí iba im. A doslova budú vydychovať horúci vzduch, že nadýchneme sa do bránice, do hrudného koša, do chrbtice. Tu cez tú hrudnú rezonanciu a cez naše hrdlo vydýchneme ten vzduch prostredníctvom a tú intenzitu H si môžete zase vy nadimenzovať, ako potrebujete. Môžete skúšať ísť z tých nižších tónov a z takej tej pokojnejšej energie až do úplne predstavy, že ten dých je horúci, vriaci a nechcete pustiť k tomu vášmu posvetnému priestoru nikoho a bude to úplne znieť ako potom si môžete predstaviť ako druhú fázu tohto cvičenia, že chrlíte oheň. A tam si môžete dovoliť ísť naozaj do ako obrovských výšok toho hlasu aj obrovských hĺbok. Môžete kontrolovane prechádzať z až hlboko, ako sa vám dá. A tú intenzitu pomocou bránice vy, ako vygradovať, čo Mhm. najlepšie sa A vám bude vieš povedať, dať. že na čo sú dobré tieto cvičenia? A zase je to tá oblasť krčnej čakry, hej, že zase je to jedna z tých možností, ako Uvoľniť prebudiť napätie. svoju autenticitu, hej, ako uvoľniť presvedčenia, ktoré máme sami o sebe, o tom, ako sa máme správať, ako sa máme hýbať, ako máme vyzerať a ako sa máme cítiť. A toto je za mňa takéto najkľúčovejšie, že dovoliť si zahodiť všetky tie predstavy o sebe a o tom, čo je pekné, čo je správne, čo je milé a čo je na pohľad atraktívne a urobiť niečo inak, len preto, lebo teraz môžeme. Ale to pozorovanie sa v tom je vlastne to dôležité. Tam môžeme nájsť to, čo nás brzdí. Že tam sú vlastne skryté akoby tie nadobudnuté vzorce a programy. Vy si ich potom môžete napísať. My sme na workshope vlastne toto robili aj naživo a tiež tam došli žienky veľmi ku krásnym vhľadom, tak som im ponúkla takú možnosť, aby si ich napísali na papieriky a môžu ich rituálne spáliť, rozlúčiť sa s týmito predstavami o sebe. A ďalším ako z cvičení môže byť žabka, kedy sedíme, neviem, či to bude vidno, skúsme sa posunúť sem dozadu, ale sedíme tak, aby sme mali to najviac uvoľnené, to pánvové dno, ruky môžu byť na zemi a vyplazujeme jazyk so zvukom a zároveň s tým akoby otvárame aj to pánvové dno. No, ten cvik vyzerá veľmi podivne a až tak možno pre niekoho pôsobí vulgárne, ale zase by som vás chcela poprosiť, aby ste sa odosobnili od tých presvedčení a predstav, ktoré škatulkujú tie cvičenia ako nejaké nevkusné alebo nevhodné a našli si tam to, že prečo to vo vás vyvoláva taký pocit, lebo to cvičenie je iba hra. Proste pre deti to nie je ani také, ani onaké, je to hra. Keď sa hrám s mojimi deťmi alebo s mojimi žiakmi, tak oni do toho idú s plnou vervou a tie cvičenia, keď sú odbavené v takej dôvere, že sme v bezpečnom priestore, tak vedia robiť veľké zázraky s tým našim vyjadrením autentickým. Super, ďakujem krásne. Verím, že ste si užili tento workshop. Možno nie iba tú teoretickú časť, ale aj tú praktickú. Ja vás pozývam, aby ste si vyskúšali rôzne prístupy, či už z toho, čo sme zdieľali v teórii, alebo aj v tejto praktickej časti. A zároveň máme ešte jedno pozvanie. A to je takto. To je podpora projektu Kód Bohyňa, vďaka ktorému tu vlastne aj sme na týchto webinároch, prečo o tom hovoríme, prečo chceme zdieľať toto cyklické múdro, je, že som vytvorila praktický nástroj, ako aplikovať práve tú teóriu do každodennej praxe. Stačí nám len 5 minút, kedy sa nacítime same na seba, čo potrebuje naše telo, naša myseľ, naša duša. Samozrejme v takej skrátenej forme je táto teória obsiahnutá aj v tomto diári a momentálne je to celé vyvinuté. Mali ste aj ukážku, že ako to vyzerá vo vnútri.
Je tam toho samozrejme viacej, je tam 13 mesiacov, lebo ak máme pravidelný cyklus 28 dní, tak 364 dní deleno 28 je 13 cyklov, čiže je to naozaj pre ženský cyklu alebo ženský diár a zároveň je to nedatované, čiže môžete to 2 mesiace využívať, kedy sa vám praje byť vo vnútri a potom to pol roka nechať tak a potom sa k tomu znova vrátiť, čiže nie je to úplne obmedzené. No a dala som do tohto projektu srdce aj dušu a teraz potrebujem vašu pomoc, aby som to mohla vytlačiť. Takže Pomôže mám každé zdieľanie. každé zdieľanie, každé zakúpenie diara v predpredaji na to, aby som vlastne mohla vytlačiť to, ten minimálny náklad. Takže stačí ísť na donio.sk lomeno kód bohyňa a tam si už môžete prečítať viacej o celom projekte a nahliadnúť do vnútra diaru. Takže toľko ku tomuto uh, reklamnému okienku a potom si povieme, že čo nás čaká takto o týždeň a to bude vnútorné leto, naša ovulácia, naša žiarivosť, naša vnútorná kráľovna, ktorá tam príde Náš a archetyp žiari. milenky. No, a bude to horúce. Um, Ja by som to chcela ešte možno pozvať žienky, ktoré bývajú niekde v blízkosti Martina, že prísť si to zažiť aj naživo. Lebo naozaj ten priestor a čas, ktorý máme v rámci webinárov, je veľmi oklieštený na to, aby sme vám mohli ponúknuť zážitok z tých živých cvičení a silu kruhu, ktorá sa buduje, keď je tam tých žien viac. A tie nedele môžu byť veľmi, veľmi transformačné. čiže najbližšiu nedelu sme v Martine, je to o 16:30, takže budeme radi, ak sa nám ozvete, že a, nás chcete vidieť aj naživo, lebo máme aj viacej času vyhradeného a ideme trošku viacej do hĺbky. A ono ku každému tomu archetypu, alebo teda k tej fáze prináleží aj množstvo obradov alebo rituálov, ktoré sú v našich životoch ženských rovnako dôležité, aj keď sme možno na mnohé zabudli, alebo si ich pripomíname len vo veľmi skrátených a pokrivených formách, ako sú proste niektoré sviatky. Hej. Ale tá ich práva hodnota a to ich práve poslanie sa vlastne stovkami rokov pomaly vytrácalo. Ale teda vieme sprostredkovať aj to skutočné napojenie a ten prínos, ktorý v našich životoch môžu takéto významné obrady a akoby také pasáže nášho života, ktoré sú akoby ukončovacie mať. Ospravedlňujem sa za moje Oj, vyjadrovacie prostriedky. chápeme sa. Dobre, ďakujeme krásne za pozornosť a budeme sa Ďakujem. teda tešiť a ďalší týždeň. A Ďakujeme dobre, ďakujeme za spätnú krásne. väzbu. Tak, pekný deň Krásny a večer večer, ešte tak. a dobrú noc. Dobrú noc, pa, Ahojte. pa.